Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, máme pred sebou štvrtú kapitolu proroka Ozeáša. V tejto kapitole jeho súkromný život ide do úzadia a tvorá si na hospodinovi a izraelskom národe. No skôr ako sa do nej pustíme, chcel by som sa ešte na krátko vrátiť k tretej kapitole, prvému veršu, lebo verím, že je to veľmi dôležité. Hospodin mi opäť povedal, miluj ženu, ktorá miluje zlo a cudzoloží, práve tak, ako hospodin miluje Izraelitov, ktorí sa obracajú k iným bohom a majú radi hrozienkové koláče. Čtyrikrát sa v tomto veršíku spomína slovo milovať, respektíve mať rád. Veľa ľudí si myslí, že o láske sa píše až v novej zmluve. Ak by ste Bibliu študovali hlbšie, zistili by ste, že o láske sa viac píše v starej zmluve ako v novej. Je to samozrejme aj tým, že stará zmluva je dlhšia. Je však zaujímavé si všimnúť, koľko sa v nej píše o láske. Napadlo mi, že tu máme vlastne rovnicu. Matematickú rovnicu. Božia láska rovná sa hriech Izraela. Možno to lepšie vyjadruje rovnica Božia láska krát hriech Izraela sa rovná Ozeášova láska krát Gomerin hriech. Ozeáš vychádza zo svojho domu a predstupuje pred národ, aby k nemu prehovoril. Vie, ako sa Boh cíti. Do tohto bodu bolo všetko všeobecné. Boh povedal, že zrešili a že sa správali ako smilnica. Boli mu neverní. Teraz im to všetko prednesie. Táto štvrtá kapitola, ktorú máme pred sebou, je porovnateľná s prvou kapitolou Izaiáša, v ktorej Izaiáš predniesol Božie obvinenie voči južnému kráľovstvu. Tu ich Boh znovu privádza do súdnej siene, obvinuje ich a predkladá dôkazy. V štvrtej a piatej kapitole ich Boh obvinuje z bezprávia, nemravnosti, ignorovania Božieho slova a modlárstva. V prvom verši pán konfrontuje Izrael s tým, že ho vôbec nepoznajú. Počúvajte slovo hospodina Izraeliti. Hospodin vedie spor s obyvateľmi krajiny, lebo nie vernosti, milosrdenstva ani poznania Boha v krajine. Hovorí tu tri veci. Nie vernosti, nie milosrdenstva ani poznania Boha v krajine. Modlárstvo im vymilo mozgy. A keď im Boh prikázal, aby boli milosrdní, nepreukazovali to. V knihe Leviticus 19.10 im hospodin povedal Ani svoju vinicu úplne nepoberaj, ani popadané bobule hrozna vo svojej vinici nezbieraj. Nechaj ich chudobnému a cudzincovi. Ja som hospodin, váš Boh. Inými slovami povedal Takto sa starám o chudobných, a vy sa máte tiež. Prečo? Lebo som hospodin, váš boh a som svetý boh. Ľudia na to zabudli. Niet poznania boha v krajine. Už neboli milosrdní. O áno, mali veľa náboženstva, ale nemali poznanie boha. Všimnime si, že porušovali desať božích prikázaní. Druhý verš. Preklínanie, podvody, vraždy, krádeže a cudzoložstvo – prelomili svoje hrádze. Všade je samá krv. Každým z týchto hriechov porušovali 10 božích prikázaní. Máme ich v 20. kapitole knihy Exodus. Nezabíješ, nestudzoložíš, nepokradneš, nevyslovíš krivé svedectvo proti svojmu blížnemu. Chcem povedať niečo veľmi dôrazne a chcem, aby ste ma pozorne počúvali. Boh dal izraelskému národu desatoro, ktoré bolo iba súčasťou Možišovho zriadenia, ale v ňom Boh vyjadril svoju vôľu. Cirkev dnes nepodlieha desiatim Božím prikázaniam v zmysle cesty spásy alebo spôsobu, akým by mal kresťan žiť. Ale to neznamená, že ich môžeme porušovať. Znamená to proste to, že nás povoláva k niečomu vznešenejšiemu, aby sme žili na vyššej úrovni a dal nám na to moc Ducha Svetého. Keďže však prostredníctvom desatora Boh vyjadruje svoju vôľu, predstavujú vzorec pre zákony každého národa. Izraelský národ, ktorý si vyvolil, predstavuje vzorec pre ostatné národy sveta. V Európe dnes máme tzv. kresťanskú civilizáciu. Nikdy naozaj nebola kresťanská, ale mala zdanie kresťanstva, lebo jej zákony vychádzali z desatora. Tieto zákony sú zákonmi pre všetky národy. Boh povedal, nezabiješ, nestudzoložíš. A v písme je veľa ďalších vecí, ktoré odsúdil. Odsudzuje opilstvo a odsudzuje aj homosexualitu. V súvislosti s homosexualitou používa ten najustrejší jazyk. Hovorí, že keď sa tomu ľudia oddávajú, vzdá sa ich. Boh sa vzdal izraelského národa a poslal ich do zajatia, lebo sa previnili týmito hriechmi. Dnes v našej krajine sme vinní z toho istého. Niet poznania Boha v krajine. O, viem, že skoro na každom rohu je kostol a v nedeľu ráno všade počuť kostolné zvony. Ale veľmi malé percento obyvateľstva v skutočnosti chodí do kostola a ešte menej ľudí pozná Božie slovo. Skoro v každom hoteli je Gideonská Biblia, ale neviem, či ju niekto číta. Gideoniti hovoria, že dostávajú hromadu listov od ľudí, ktorí sa obrátili. A som Bohu za to vďačný, ale obávam sa, že veľa ľudí ju nikdy neotvorilo. Ide mi o to, že hoci máme Bibliu voľne dostupnú, ako národ ju nepoznáme. V tejto krajine niet poznania Božieho slova. Nedávno jeden politik v televízii vyhlásil, že Evanielia si navzájom odporujú nielenže citoval nesprávny veršík, ale ešte ho aj nesprávne interpretoval. Rád by som mal nárok na rovnaký vysielací čas, aby som mu odpovedal, že evanília si neodporujú. Keď niekto takéto niečo vyhlási, odhaľuje to žalostnú neznalosť Božieho slova. Ďalšia oblasť, v ktorej naša krajina v rovnakom stave ako vtedejší Izrael, je konzumácia alkoholu. Liberálna propaganda nám vymýva mozgy ako vtedy v Izraeli. V novinách som prednedávnom narazil na článok, v ktorom sa autor opovážil vydať článok s názvom Alkoholici stoja biznis 10 miliónov dolárov. Ľudia nariekajú kvôli vysokým životným nákladom a vysokým nákladom štátnej správy. Čo je pravda. Ale kto dnes narieka kvôli alkoholu? Milióny robotníkov sú alkoholici. Myslíte si, že to nesúvisí s nákladmi na život? Niekto možno povie. Počúvaj, kazateľ, do toho ťa nič. Milý poslucháč, z dnešných kazateľníc je o tomto extrémne ticho. Trvám však na tom, že ako národ sa odávame hrubej nebravnosti a porušujeme desať božích prikázaní. A len tak nám to ako národu neprejde počet obetí na dielniciach v dôsledku požívania alkoholu je alarmujúci. Veľa sa protestuje proti zabíjaniu vo vojne, ale nikdy som nepostrehol protesty pred krčmami alebo hostincami. Dnes sa argumentuje tým, že alkoholizmus nie je hriech, ale choroba. Jeden lekár na to odpovedal takto. Je to jediná choroba, ktorá spôsobuje rozvrátenie stá tisícov rodín. Je to jediná choroba, ktorá podporuje kriminalitu a brutalitu. Je to jediná choroba, ktorá prispieva k státisícom tisícom autonehôd. Je to jediná choroba, ktorá zohráva hlavnú úlohu vo viac ako 50 úmrtí na dielniciach. Je to jediná choroba, ktorá sa predáva na základe licencie. Je to jediná choroba, ktorú možno kúpiť v potravinách a v dobre označených maloobchodných predajniach. Je to jediná choroba, ktorú vláda zdaňuje. Pred týmito faktami si zatvárame oči, lebo priemysel s alkoholom má v našej krajine ohromnú moc. Vymývajú nám mozgy. V dôsledku toho naša krajina klesá nižšie a nižšie. Dnes máme to, čo nazývame novou morálkou. Ale vôbec nie je nová. Izrael to praktizoval už 700 rokov pred Kristom porušovali všetky prikázania a Boh ich za to odsúdil. Ani pre nich to nebola nová morálka, lebo homosexualitu poznali už v čase Sodomy a Gomory. Boli to mestá, ktoré Boh kvôli tomu odsúdil a zničil. Liberálna církev argumentuje tým, že homosexuáli nie sú hriešnici, ale homosexuálom Ježíš Kristus hovorí. Musíte sa znovu narodiť. Ako národ sme odsúdení rovnako ako Izrael, ktorý bol poslaný do zajatia. Konec koncov, bol to Boží, vyvolený národ. My nie. V žiadnom prípade nemôžeme o sebe niečo také tvrdiť. Tu vo Zajášovi však vidíme základ, podľa ktorého Boh súdi národy a v tomto smere sme na tom rovnako ako Izrael. Kazateľnice sú v tomto smere zvláštne ticho. Možno preto, že si nenaštudovali proroka Ozeáša. Ozeáš je jedným zo zabudnutých prorokov. Vráťme sa k nášmu textu a budem čítať tretí verš. Preto smúti krajina, lebo ochabuje všetko, čo v nej prebýva. Divá zver, aj nebeské vtáctvo, dokonca aj morské ryby hynú. Preto smúti krajina. Zrazu sme prišli na to, že všetko okolo nás je znečistené. V južnej oklahome, keď som bol malý chlapec, sme sa chodili kúpať do rieky a voda bola taká čistá, že sme v nej videli do hĺbky 8 metrov. Dnes tá voda smrdí až do neba. Znečistili sme krajinu a dnes krajina smúti. Štvrtý verš. Nech nikto nevedie s nikým spor a nech nikto nikoho neodsudzuje. To s tebou mám spor, kňaz. Kňaz si vtedy neplnil svoje povinnosti. Nevaroval ľud. Preto Boh vzbudil prorokov. 5. verš Ty sa podkýnaš vodne a v noci sa aj prorok s tebou podkýna. Zničím tvoju matku. To znamená, že Boh zničí národ. V Izraeli boli vtedy falošní proroci, ako máme falošných prorokov aj dnes. A tí ľuďom vraveli. Všetko bude v poriadku, žijeme v novej dobe. Biblia je zastaralá kniha a desať božích prikázaní je pre našich starých rodičov. My sme už predsa znášanliví a tolerantní. Milý poslucháč, pravda je taká, že sme jedna špinavá banda. Ako národ sme klesli veľmi hlboko. Šiestý verš je azda najznámejší verš zo Zeáša. Môj ľud je zničený pre nevedomosť. Keďže ty si odmietol poznanie, odmietam ťa ako svojho kniaza. Zabudol si na zákon svojho Boha, ja tiež zabudnem na tvojich potomkov. Môj ľud je zničený pre nevedomosť. Preto vyučujem Bibliu. To je dôvod, prečo študujeme knihu ako je táto. Kvôli tomu, aby sme poznali Božie slovo. Keďže ty si odmietol poznanie, odmietam ťa ako svojho kniaza. Božím zámerom bolo, aby celý izraelský národ boli jeho kniazy. V tisícročnom kráľovstve nimi budú. Ale teraz im hovorí, ani len nebudete mať kniazov. Zabudol si na zákon svojho Boha, ja tiež zabudnem na tvojich potomkov. Inými slovami im Boh hovorí. Zabudli ste na mňa, a ja zabudnem na vás. Boh ich súdi, lebo zašli od neho veľmi ďaleko. Budem tu dnes musieť skončiť, ale ako vidíte, je to veľmi dôležitá kapitola. Na budúce ju dokončíme. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako odprúčite ďalej, alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznávame Bibliu zavináč gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.